vítajte u dnešného videa. Dneska som išiel do tejto hry Evomon. V predchodzom diele, mojom prvom, som sa snažil poraziť lava bossa. Ale pomocou jedného jediného Evomona, som chcel povedať, nie Pokémona, som dokázal si vybudovať takýto veľký tím. Všetkých už mám na 90, teda okrem Voltresa, a idem vám porozprávať, že čo je ako tí best Pokémoni, tá Evomoni v zátvorke, ktorí sú takí, že najlepší a ktorí by ste mali brať. Poviem vám, podľa mňa 5. najlepší je podľa mňa teraz si neviem rozhodnúť medzi touto rybkou a potom takým tým lávovým. Nie, áno, ja viem jak. Takže 5. najlepší je Voltres, hej. 5. najlepší, hej. To je ten jeden z najlepších. Voltres je ten najlepší elektrický. Úplne best. Na 4. mieste. Podľa mňa ochotne, podľa mňa je Lavarok. Extrémne mega dobrý. Nájdete ho v Lava Crack a je to taký malý kamienok. Keby ste chceli vidieť, tu máte obrázok. Tak viete, to je úplne ten najlepší, podľa mňa, to je strašne dobrý Pokémon. Ale potom už keď ste lepší, ho nemusíte používať. Na 3. mieste sa podľa mňa umiestnila táto koza. Hej, teda ovečka. Neviem, čo to je. Vypadá to divne. Chytíte to niekde, dá sa to získať vajíčka, na 2. leveli je to dobré, ale chcem vám povedať takú jednu vec, že táto koza podľa mňa dokážete toho bossa zabiť s touto kozou na 3 hity. 2 zbytočné útoky a ulty. Hej? 2, ktoré ti proste iba pomáhajú. Takže je to úplne, neviem čo to je s tým ako, ale to je úplne jedno, hej. Ten je 3. najlepší, lebo je ten najlepší ako na toho bossa, na toho najlepšieho. A dáš ho na 3 rány ako. Ale je tam jedna podmienka. Keď ho máte na level 150 alebo 180, jedno z toho, tak ho porazí, tak máte na 150 šancu, že ho porazíte na 3 šoty a na 180 100% šancu, že ho porazíte na 3 šoty. Takže je to mega dobré. A keď ako máte na to, že veci, tak proste potom ako... Počkajte, zavrám si. OK. Tak keď máte tú 100% šancu, tak proste je to výhodné, lebo vy zapasíte s kamarátom, že kto skôr porazí, alebo že aký je ten best Pokémon na porazenie. A proste vy poviete to. On povie best countera, všetko povie, proste povie toto, ale najlepšie je toto. Keď ho dáte teraz na 120 ako, počkajte, koľko môžem ja mať mojich Evomonov? Maximálne 120, áno. Keď si tú hlúpu kozu dám na level 100 alebo 120, skúsim zabiť toho bossa, keď mám všetkých na 100, hej? Týchto 4, viem, že môžem použiť 5, tak potom skúsim ho zabiť. A uvidím, že ako. Potom na 2. mieste sa podľa mňa umiestni Teragon. Ten najlepší Pokémon, skoro najlepší z tej hry. Je to jediný dračí typ. Jediný. Chápete to? A je to ten najlepší. Najlepší. Mega OP. Je to tank. Healuje sa. Čo viac chcete? Čo viac? Keď získate toto, máte
vybavený vín na tomto svete s každým evomonom. S každým. Teda, ak teda nepočítam, jem tuto. To je sovy, skúsim poraziť tú sovu. Tú hlúpu sovu. To mi asi nevidia, ale chcem skúsiť. V pohode. Myslím, že to bude horšie ako... Super, tak ako, neviem, ale s touto sovou asi tuto nevyhráte, ale poďte sa na toto. Tento. Dal sa, ja, to je no. Tá koza, je to iba jediná koza. Obyčajná koza. Čo dokáže tá koza? To je neuveriteľné. Neuveriteľné. Čo dokáže tá hlúpa koza. Koza. Ovca. To je jedno. Čo dokáže iba tá koza. Iba ovca. Koza, ovca, to je jedno. Ale ten Tarragon je proste je to najlepší, skoro najlepší Evomon z celej hry. Ale na toho najlepšieho ste ani zďaleka není pripravený. Ja mám to takto. Vy si poviete, Tarragon je určite najlepší Evomon. To ani zďaleka. Teda ako zbližka, to je jedno. Ale proste tento Evomon zmenil celú galaxiu. Celú. Jeden jediný Evomon zmenil celú galaxiu. A to je iba Vips Hex. Plná evolúcia Vipshada. Plná evolúcia. Najlepší Poison type. Oh my god! Wow! Najlepší. Doslova najlepší. Doslova mega ope útoky. Smeruje na speed. Najviac naspidovaných evomonov z celej hry to je. Mega veľké hápka. To ani nerátam damage, čo dáva mega veľký. To je neuveriteľné. Tento Evomon, čo dokáže spraviť. To si ani nedokážete predstaviť, jak som ja musel byť rád, keď som vôbec keď som ho vôbec dostal. Vy si to neuvedomujete. Ten najlepší Evomon, teda z tejto hry. Možno niektorý Tarragon, áno, Tarragon, niektorý, ale ten hlavný Tarragon, keby mal zápasiť proti Vipshadovi a to ešte, že všetky mal, že SSS, Prismatic Shiny a Vipshade SSS, Prismatic Shiny, všetky na maxovie level, hej, tak by ten Tarragon nemal šancu. To, čo by ako dalo. Keby to bolo kľudne aj na 200 level. 200. Aj keby to tu existovalo. Aj 300, aj 500, aj 600, aj 700, aj 800. Keby to tu existovali takéto levely. Takto proste nemá šancu Tarragon. Nemá. Absolútne. A ak chcete so mnou si chytiť takýchto evomonov, tak mi napíšte do komentárov na toto video. Ak sa vám to podarí, tak ako spravím. A poviem vám teraz celý príbeh, ja som dostal Tarragona a ďalších všetkých. Tarragona som nedokázal získať ani s mojimi kamarátmi, ktorých som jasne, že vylepšil ja, lebo som im to povedal, že je to dobrá hra, hej. Tak potom oni skúsili, hej. Išli sme. Ten nebol dobrý, hej. Po ďalšom dňu vlastne sme zistili, že my sme dobrí a povedal jeden z nás, ja to mám. League Speed. Neviem absolútne, čo to je, ale dám si to
Či nie, toto je lepšie. Toto som nechcel, Winder. Áno, okej. Už ho mám konečne na 100 levely. Taragon, ty si moja láska. Ty si najlepší Evomon, ty kokos. Aj ty. Ale no, tebe moc nefandím. Tebe moc nie. Ale ty si tiež dobrý Evomon. Voltres. Keď ho dám na 100, prísahám, bude mega dobrý. Jediných 2 som chcel dať na 100, aby som porazil toho tupého bossa. Ovečku. A Taragona. Takže, poviem vám náš plán. Všetci z nás už máme Taragona, hej? Evolvnutého. Teda, okrem ešte jednej, to sme ako takže my sme 4 ako. Takže, keď budeme mať všetci Taragona, môžeme stále dávať Seed Bomb, hej? On nemá žiadne liečiace útoky. Keď dá útok, ktorý inak zabije na 1 ranu, dáme si tú ovcu. Takže budeme vo výhode, pretože tá ovca je megálne dobrá. Megálne. A to ako naozaj. Keby som mal Leaf Storm 3. Toto. Čo je toto zás? Aha, rady som získal nejaké. To je opäť jedno. Ale viem si teraz tohto vylepšiť. Takže Doriti, ja sa s vami uvidím neskôr. Dobre, premiestnili sme sa a teraz tu zápasím s týmto. A nedávam to trochu, ale už som dal 98 level, jak vidíte. Takže by som to mohol stať ako... Nie, ten Hallucination. Ideme znova. No, tu si. Pretože niekedy sa môže stať to, že keď takto dáte, dostane damage, ale keď vám nedá tento tupý damage, keď vám proste nebude dávať damage, hej? Pojďte sa. Teraz to možno vidie. Teraz mi to nešlo. Takže... Počkať. A few moments later. OK, tak som ho dal. Vidíte? Teraz to išlo. Prečo som nemám naklonenú hlavu? No tak to je jedno. Trochu som to nepotrénoval, že? To mi nedáva moc. Dáva. To 28% za to. Takže, ja som síce povedal, že keď budem lepší, tak sa vám ozvem. Malo toto byť lepšie videjko, vyššie a takéto, ne? A ak chcete, natočím challenge, keď na mojom kanáli bude 5 odoberateľov. Chcel som povedať 15. Ani to neviem dosiahnuť. Tak natočím challenge, že pôjdem do PvP a tam budem poražať trénerov, dokiaľ nezískam viac než bronz. No ako môžem skúsiť získať viac než to ďalšie, ešte neviem, že čo, ne? A bude tam toho veľa. Budem točiť potom aj shorty. Shorty budem točiť, keď budem mať 10 odoberateľov, takže klikajte na to, like a odber. A teraz vám chcem povedať, prečo Voltresa nemám na vyššom leveli. To je dlhé, pretože ja si teraz levelím Fluff Star a teraz pôjdem na bossa s mojim kamarátom, ale je tam jeden háčik. Môj kamarát, počkajte, tuto, ja si chcem zvýšiť damage, super chcem. Tak to mi nevadí toto. Aj tak som už mala defenzívu a väčší damage. To je lepšie, OK. A teraz, ak toho bossa dám s ním, teraz bude hrať síce na mobile on,
v tom je ten hačik, hej. Teraz už môže hrať aj na Xboxe. On teraz bude hrať na mobile, lebo hrá na Xboxe, hej. A ak to naozaj dám, okamžite točím video, keď ho budem mať. Takže je to megálne dobré. Megálne. Teraz som im aj zistil v tom PvP, že to je mega dobré a asi za zajtra tak si tam kúpim ďalšie veci, ďalšie fruity, keď sa to bude restokovať. A potom na ďalšom videjku už nebudete vidieť iba Fluffstar na 100, tá je na 98. To isté aj Vibes Hex, ale budete vidieť nie iba jeho a tohto na takom hroznom leveli. Rovno obidvoch budete vidieť na 100 levely a Volt Rest možno na 100 levely a pokúsim sa dať celý môj tým. Keď nebudem stačiť na to, tak si dám ešte tohto alebo tohto, jedno z tých, lebo som získal všetkých starterov. OK, zabudol som vám vlastne povedať, že v minulom videu som chcel získať Blazupa. Že? Ja mám tohto, hej. A Blazupa. Mám tiež. Mám ho vyvinutého. Ale vy si myslíte naozaj, že si ho teraz dám? V žiadnom prípade. 4 mi na to stačia. Alebo takto. Takto to je dokonalý tým. Doslova dokonalý. Takže, keby som si ho ja vylepšil na level, ja by som si ho chcel vylepšiť na level aspoň 80, nie. Menej, tak bez, neviem, nejaký level, vyšší level, hej, tak proste budem dokonale zapadnutý. Ale to nemení nič na tom, aby som v tomto videjku dal 100 level na tejto onej. Ale ja nepremýšľam nad tým, že toto videjko bude trvať dlho. Takže ja sám to chcem takto skončiť. Hej? Pretože teraz to nikde nie je ten malý. A to nám bude trvať dlho. Takže ja skúsim preraziť ešte. Ja som išiel s Charmadokom. To je moje meno, debil. Teda. To je jedno. Ideme s lamou, teda poraziť. Takže ja to už teraz skončím na tomto. Tak ahojte.